starostlivosti o všetky rastliny v záhrade, ovocné dreviny nevynímajúc, patrí aj starostlivosť o ich koreňový systém, respektíve pridávanie mykorýznych húb. A Lenku, hádam, dobre poznáte všetci. Tejto problematike sa venuje naozaj veľmi dlho. Spoločne sa venujeme veľmi dlho a radi. Áno. Dávame mykorýzne húby odjak živa. My, ktorí vieme, vieme, ale Lenka je tu preto, aby objasnila aj tým ostatným, o čo vlastne ide. Mykorýzne huby sú huby, ktoré žijú pod zemou. Pre tých, ktorí by náhodou ešte nevedeli, čo to je, tak je to živý organizmus, ktorý žije na koreni stromu. Všetky benefity sa odvíjajú od toho, že koreňový systém rastliny dokáže čerpať živiny a vodu z oveľa väčšieho objemu pôdy ako bez mykorýzy. Totiž tie mykorýzne huby, môžeme si predstaviť, že ich telo sú ako keby také nekonečné vlasy, ktoré sa rozprestierajú do okolia stromu a zachytia všetko, čo v tej pôde je. Jednak zachytia, ale jednak aj metabolizujú látky do podoby, ktorá je pre rastlinu priateľnejšia. Čiže v takom tom priereze pôdneho profilu si vieme predstaviť, že takzvané nízke huby, nižšie huby, to sú tie huby, ktoré netvoria plodnice, vytvárajú vlákna, hýfy, tie vlasy, ako vravíš, ktoré sa napoja na koreňový systém rastliny a mnohonásobne ho zväčšia. Až 700-násobne. No, tak to je naozaj to slovo, mnohonásobne treba ešte zosilniť. Jednoducho povedané, tá rastlina má oveľa väčší dosah na živiny, na vodu, dokáže vyťahnuť vodu z väčšej hĺbky, živiny z väčšieho priestoru, čiže dovolím si tvrdiť, nepotrebuje ani že toľko hnojiva, nepotrebuje takmer žiadne hnojivo, keď má takúto fungujúcu spoluprácu. Áno, povedal si slovo hnojivo, preto by som rada povedala, že mykorýzne huby nie sú hnojivo. Je to, opakujem, živý organizmus, ktorý žije na koreni a ktorý všetky živiny, ktoré v pôde sú, rastline pritiahne a zadrží. A ja vám doplním, že od hnojiva mykorýzne huby líši aj to, že mykorýzne huby stačí pridať rastline raz a už s ňou žijú celý život, kdežto hnojivo dávate každé 2 týždne, každý mesiac, každý pol rok, cyklicky, stále a stále. A ten efekt je veľmi podobný. Alenka, poďme k tomuto prípadu, pretože väčšinou teda sa dávajú mykorýzne huby k rastlinám pri vysádzaní, pri výsadbe, ale, lebo veľa je takých prípadov, keď už rastliny sú, aj dreviny, dajú sa pridať aj v takomto stave. Áno, som veľmi rada, že to môžeme práve ukázať, pretože preto sa dávajú pri vysadbe, pretože vtedy je tá dostupnosť toho koreňového systému najlepšia. Tie huby totiž musia prísť priamo na koreň. Keď už máme rastlinu vysadenú, tuto máme takúto hrušku, pripravili sme si otvory k nej. No, František nám veľmi proaktívne a šikovne urobil také otvory, ktoré môžete spraviť aj vy doma, treba s roxorovou tyčou, násadou, od náradia, čímkoľvek. Ide o to, aby ste pod nejakým úhlom sa dostali čo najbližšie k tým vlásočicovým korienkom na periférii. Ako vidíte, tie otvory nie sú urobené priamo pri kmienku stromu. Je to tým, že mykorýzne huby žijú na tých periférnych koreňoch. Takže ich aplikujeme veľmi jednoducho. Do otvoru, k takémuto stromčeku by som povedala, že by mohol dostať takých 90-100 gramov prípravku. Máme 3 otvory, takže po nejakých 30 gramov, to sú ako keby 2 polievkové lyžice. Pre lepšiu predstavivosť. Vidíte, takto ten prípravok vyzerá. Aj keď je to prášok, naozaj je to živý organizmus. Ono sú to vlastne spory húb v latentnom stave na ilovitom nosiči. Pri kontakte s pôdnou vlahou sa aktivizujú, tie huby sa doslova prebudia, začnú sa rozrastať a preto musia byť čo najbližšie k tým vlásočnicovým korienkom, lebo oni sa vlastne hneď napájajú na tie korienky a začnú s rastlinou komunikovať, fungovať a žiť. Áno. Čiže keď aplikujete ten prípravok do týchto dier, nedávajte tam hneď vodu. Najprv zakryte dieru, čiže zasypeme prípravok, pretože keby ste tam priamo naliali vodu, mohol by sa vám ten prípravok znova vyplaviť a vlastne by sa vzdialil od toho koreňového systému. Inak bežná pôdna vlhkosť, ktorú rastlina potrebuje k svojmu životu, stačí aj mykorýzným hubám na to, aby sa laicky povedané zobudili a začali koreňový systém obrastať a kolonizovať. Pokiaľ je pôda suchá, môžete ho potom z vrchu zaliať. A čo je veľkým benefitom mykorýzneho ošetrenia je to, čo nedokáže urobiť žiadne hnojivo ani žiadne iné ošetrenie. A to je, že mykorýzne huby vedia navýšiť podiel aktívnych nutričných látok v ovoci a zelenine. Čiže máte tam viacej vitamínov, antioxidantov, cukornatosti alebo iných účinných látok. Alenka, ďakujem ti za tvoj čas. Rado sa stalo. My ťa vždy radi uvidíme a dúfam, že teda opäť sa vidíme čoskoro. Ďakujem.